A máš na mysli nějakou určitou odměnu? Hej, počúvaj ma sem. Poslouchám. Naozaj? No jo, naozaj. Chcel by si moju klobásu? Lepšiu nenájdeš. Co meleš? Jakou klobásu? Poriadnu a výživnú. Síce dobre nevonia, ale keď si zapcháš nos, výborne chutí. Prosím, řekni, že mluvíš o jídle. Pravda, že o jedle? O čom inom? O mojej klobáse? Jaj, tak to onvo. To v mojich nohaviciach, to je skôr riadna štangľa salámy. A o tú sa len tak nedelím. Lebo som slušný kresťan. Beru? Nebudeš ľutovať. A keď bude vyúdená, to len bude nebíčko v papuľke. Uvidíš? Vyúdené? No, dobrá.